Drahí šachoví priatelia, my vás vítame na Bratislavskom šachovom lete na 3. ročníku, kedy sa nám to krásne rozbehlo 1. až 5. augusta 2022 v Nemeckom kultúrnom dome v Ráči. Vchádzame, ale tu vonku sa analyzujú partie alebo sa hrajú baghausy. Poďte donútra a vo vnútri prebiehajú 3 paralelné turnaje. Turnaj A pre hráčov, ktorý ide na FIDE rating od 1400 vyššie s divokou kartou od 1300. Potom máme B turnaj, takisto na FIDE rating v štandarte od 1000 do 1400. No a potom máme C turnaj, ktorý je pre deti, ktorý je zároveň denným táborom. Okrem toho ďalšie sprievodné turnaje, je to paráda, všetci si to užívajú. V troch hlavných turnajoch máme v Ačku, Bčku dokopy 70 ľudí a máme potom v Cčku ďalších 15 detí. Je to super, poďte!